píšťalkou. A ten neinteligentný. Ako druhá príde Tinka, pardon, Turner, s kepkou na zuby. Takže čo spraví inteligentný? Čo spraví menej inteligentný? A čo spraví neinteligentný? S nožíkom. Čo spraví inteligentný? Čo spraví menej inteligentný? A čo spraví najmenej inteligentný? Takže Brunhilda s kusom dreva. To sa ináč hodí teda. Čo spraví inteligentný? Založí hej. Čo spraví menej inteligentný? Ty kokso. A čo spraví ten neinteligentný? A škriatok príde s uzlovačkou. Takže inteligentný, čo spraví? Čo spraví menej inteligentný? Na krátku zlož. Áno. A čo spraví neinteligentný? Príklady. S píšťalkou, kepkou na zuby, nožíkom, drevom a uzlovačkou.